Na rade sú krátke správy. Vitajte. Prezidentovi Aleksandrovi Vučičovi dnes v Baňa Luke slávnostne odovzdali kľúče mesta, čiže najväčšie mestské uznanie, ako aj listinu čestného občana tohto mesta v Bosne a Hercegovine. Vučičovi uznanie v rámci slávnostnej akadémie pri príležitosti Dňa mesta odovzdal predseda mestského zastupiteľstva Mladen Ilić. Vučič avizoval ďalšie investície do Baňa Luky, ako aj iných častí Republiky Srbskej. Aj prezident, aj primátor mesta sa zhodli na tom, že obyvatelia tohto mesta majú právo žiť slobodne a že nikto viac nesmie zomrieť z dôvodov ideológie. Zaktualizované údaje na stránke COVID-19.rs hovoria, že za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 14 544 ľudí, z nich 2719 malo pozitívne výsledky a bohužiaľ 35 zomreli. Podľa najnovších údajov z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica na území Staropazovskej obce bolo za posledný deň zaregistrovaných 33 novonakazených a momentálny počet aktívnych pacientov u nás je 422. Dnes predpoludním bolo v očkovacom centre v priestoroch pazovských bazénov preočkovaných 160 občanov, a to najmä vakcínou Sputnik. Popoludní sa realizuje očkovanie v prvej fáze podľa zoznamu prihlásených na e-úprave, ktorí dostanú pozvánku s presným termínom. Efektívnou prácou príslušníkov polície Sriemska Mitrovica a Stará Pazova v rámci akcie Hnev bolo v Novej Pazove odhalené laboratórium na pestovanie marihuany v umelých podmienkach. Polícia zatkla 49-ročného NM zo Zemunu, o ktorom sa predpokladá, že na poschodí a aj v podkroví prenajatého domu, v ktorom trávil čas nepravidelne, vybudoval laboratória, v ktorých sa našlo spolu 162 kvetináčov s posadenými rastlinami konopy indickej, ktoré mali výšku od 30 do 40 cm. Pri prehliadke domu polícia našla aj sáčok, v ktorom bolo 80 gramov sušenej rastliny, o ktorej sa predpokladá, že je to marihuana, a tiež našli aj nádobu so stopami amfetamínov. Podozrivého zadržali na 48 hodín a ďalej bude predvedený pred vyšší verejný súd v Sriemskej Mitrovici. 22. apríl je vyhlásený za Deň Zeme. Vznikol ako reakcia na rozsiahle poškodzovanie životného prostredia. Na počiatku tejto myšlienky stál v roku 1970 ekologický aktivista zo Spojených štátov amerických Gaylord Nelson. Cieľom tohto dňa je pripomenúť si našu závislosť na cenných daroch prírody, ktoré nie sú bezhraničné, a preto sa treba o životné prostredie starať a chrániť ho aj kvôli nám, ktorí žijeme na Zemi dnes, ale aj kvôli budúcim generáciám. Pokiaľ sa pýtate, čo máme darovať planéte Zem k jej sviatku, nové ľudské myslenie a strategické smerovanie, ktoré dokáže zabezpečiť rovnováhu medzi spoločenskými, hospodárskymi a environmentálnymi faktormi. Od roku 1995 si 23. apríla pripomíname Svetový deň kníh. Rozhodlo sa o tom v Paríži na centrálnej konferencii UNESCO. V tento deň v roku 1923 zomrel známy španielský spisovateľ Miguel de Cervantes a rovnako v tento deň, no v roku 1616, zomrel aj anglický spisovateľ William Shakespeare. Ak ešte nie ste členom Staropazovskej knižnice, zajtra máte možnosť zapísať sa do knižnice bezplatne. Inštitút transfúzie krvi zverejnil, že na minime sú rezervy všetkých krvných zložiek, ako sú erytrocity, trombocity, ale aj tých, ktoré majú dlhšiu životnosť. Preto apelujú na všetkých zdravých dospelých občanov, aby sa zapojili do akcie dobrovoľného darovania krvi. V Starej Pazove sa najbližšia pravidelná akcia bude konať v sobotu 24. apríla, a to od 9. do 13. hodiny v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. V 26. mimoriadnom kole vojvodinskej futbalovej ligy skupina Juh Podunavac v Belegiši remizoval s Novým Sadom 1921 zo skóre 0-0. Radničky v Dolnom Továrniku prehral so Slobodou 0-1. Sremac na svojom teréne prehral s Borcom zo Šajkáša 0-5 a Jadran prehral v Káči 0-1. Aktuálny pohľad do tabuľky: Podunavac je na 9. mieste, Radničky 13., Sremac 14. a Jadran 17.
Ešte smutná správa. Dnes v Surduku vo veku 73 rokov zomrel doktor Grujica Milojevič, špecialista pediatrie a huslista. Vyrastal v rodine, kde jeho otec bol vojakom a preto detstvo prežil vo viacerých mestách bývalej Juhoslávie. Po ukončení gymnázia v Belehrade absolvoval lekársku fakultu. Od roku 1977 pracoval ako pediater v Dome zdravia Stará Pazova. Okrem medicíny mu účarovala aj láska k hudbe, k husliam. Chodil na strednú hudobnú školu Stankovič. Bol členom viacerých ochotníckych kultúrno-umeleckých spolkov, a to v Belehrade, Starej Pazove a Surduku. Ešte aj ako dôchodca hrával na husle v Belehradskom lekárskom orchestri. Počas života toho veľa vykonal aj v oblasti medicíny, aj kultúry. Dnes navždy odišiel a nechal tu manželku Jelenu a synov Radeta a Miloša. Dátum pohrebu do našej uzávierky nebol známy. Česť jeho pamiatke. Piatok krásny, slnečný, jasno bude po celý deň. Teploty v rozmedzi od 6 do 16 stupňov a mierny vietor zafúka zo severozápadu. A ešte zablahoželáme meninovým oslávencom. Dnes je v kalendári dvojica mien Vojtech a Svetomír. Zajtra oslavuje Jelena Jela. Pekné meniny želáme a všetkým vám pekný zvyšok dňa.